Dobre, poďme sa pozrieť na to, ako Cloud Desktop aplikácia dokáže prostredníctvom MCP protokolu ovládať jednotlivé komponenty našej infraštruktúry. V tejto ukážke som si vybral Kubernetes cluster, ktorý beží na Raspberry Pi tuto u mňa na stole. Takže povedz mi niečo o mojom K8S klastri na RPI 5. OK, čiže systém si získa informácie o nóde, celý čas môžem sledovať, akým spôsobom komunikuje s Kubernetes clustrom. Tu vidíme nejaké základné informácie. K3 mi tam beží. Komponenty a služby, ktoré mi tu bežia. Argo CD, kamerový systém, CERT manažer, ktorý funguje s Cloudflareom a doménou, Prometheus Grafana, monitoring, Minio a Velero. V podstate tieto dve služby sú čisto na testovanie OpenWebU, ktoré používam ako GUIko k jazykovým modelom, PostgreSadmin a Selenium, ktoré používam na scrapovanie webov. OK. A čo by vás tak ešte zaujímalo? Používa sa Helm. Na niečo vypíš mi namespace. Vypíš mi použité HTTPS certifikáty. Nájdi to v Ingress. Skúsime takéto niečo. Čo sme nainštalovali Helmom, aké namespace používame na serveri a HTTPS certifikáty. Takýmto spôsobom viem
pristupovať Proxmox klastru. Viem sa pozerať na jednotlivé VMky a viem ich aj ovládať. Viem vytvárať nové servery. Niečo podobné viem robiť s VMwareom. Zaujímavá vec sú Grafana veci, čiže viem si pozerať a pýtať sa na jednotlivé metriky, na jednotlivé alerty, riadiť alert manažera a čo je najviac super, Loki databáza, kde keď si nazbieram všetky logy, tak potom sa viem pýtať na jednotlivé systémy aj s ich logmi. Potom tu máme dokumentáciu. Tu si viete predstaviť napríklad takto, že mám tu niečo, čo sa volá sekvenčné myslenie. Že rozoberiem nejaký problém na nejaký sled vykonateľných a overiteľných úloh. Napríklad dokumentácia tohto klastru. Tak poďme na to. Použij sekvenčné myslenie na vytvorenie dokumentácie o tomto klastri v Markdown formáte. Chcem popis hardwareu, softwareu, katries, bezpečnosť, zálohy, a všetko, čo tam má byť. Sekvenčné myslenie. Tú hlúposť, čo som napísal, tak si nejako zdôvodní a iteratívnym spôsobom sa nad ňou ide zamýšľať, pričom samozrejme môže využívať nástroje ako kubectl, Argo dokáže ovládať, Helm, a takéto základné veci. Proste si to pobehá po tom klastri a spraví mi to dokumentáciu. Na Git, kde máme hneď prístup k kódu, k dokumentácii, vieme samozrejme písať skripty, vieme ich aj púšťať. Keď chceme zaujímavé spojenie s IDčkom vývojovým nejakým, napríklad Visual Studio, kde takisto máme MCP server, ktorý s nami dokáže plne kooperovať. Už sa nám píše dokumentácia.
Mám moc dlhý output, musel to rozdeliť. Ja si myslím, že za 5 minút celkom dobre uh, skúsime mu dať nakresliť schému. Obrázok nejaký, aby sa nepovedalo, že nemáme nejakú schému, čo takto